najkrajšie Vianoce, kryštály soli, snežia svieti, zvoní nás. Vianočná nálada sa pomaly šíri celým mestom a nie je tomu inak ani v materskej škole na ulici Budovateľskej v Snine, kde sa tretí adventný piatok konala vianočná besiedka. Myslím si, že to je veľmi krásna akcia pre rodičov, aby videli, čo ich deti vlastne sa za ten celý rok naučili. Myslím si, že tie detičky už dokážu aj od tých malých, teda už od 2 rokov dokážu krásne sa naučiť to, čo ich pani učiteľky vedú, k čomu ich vedú a čo ich chcú naučiť. Po úvodných slovách zástupkyne riaditeľky Dariny Štofíkovej nasledoval program zložený z piesní, básni a tancov. Sviatočnú atmosféru navodili hneď na začiatku šikovní predškoláci, ktorí predniesli svoje znalosti v anglickom jazyku. Ty to bola spievala, tancovala. Svoju šikovnosť ukázali aj tí najmenší. Nadšenie z prvých snehových vločiek predviedli hravým vystúpením. Celý program sa niesol v duchu radosti a pokoja. Deti vystupovali s chuťou a nadšením, aj napriek tomu, že pre mnohých z nich to bolo ich prvé vystúpenie. Úspech zožali aj žiaci z triedy Mravec, ktorí oživili dávny betlehemský príbeh v divadelnej scénke Pásmo o hviezde. Tá sa stala neoddeliteľnou súčasťou tohto každoročného podujatia. Desiatky rodičov, ktorí sa prišli pozrieť na svoje ratolesti, ich za to aj patrične odmenili svojim srdečným potleskom. Bolo to veľmi pekné, pretože detičky sú rozkošné a milúčké, takže bolo to krásne. Ako celkový program pekný, aj od škôlky je to pekné, že dačo také urobili. Podstatou vianočnej besiedky nebol len pestrý a vydarený program, ale najmä pripomenúť si skutočný zmysel týchto sviatočných dní. Naša akcia, ktorú ste videli aj dnes, je hlavne preto, aby deti trošku sa zahlbili, stíšili, aby vlastne sa približil ten duch Vianoc, aby aj deti trošku, možno nie tak ako voľakedy, ale by aspoň trošku pochopili zmysel vianočných sviatkov. Detičky prichádzajú na ten duch Vianoc a zisťujú, že to nie je len o tých darčekoch, ale o tom všetkom, o tom cítení. Veľké poďakovanie patrí aj všetkým učiteľkám, ktoré deti na ich vianočné vystúpenie pripravovali. Bez celého kolektívu učiteľiek a nielen ich, aj všetkých zamestnancov by sa to nedalo zvládnuť. Učiteľky majú veľkú prácu s tým, aby si to pripravili, aby bol krásny scénar, aby to malo takú chronológiu, aby to bolo vidno, že tie deti malé vedia, čo zvládnu, veľké čo zvládnu, ale bez pomoci prevádzkových pracovníkov by sa to tiež nedalo, lebo musia ich prezliekať, obliekať, rýchlo učesať a všetko možné, takže je to spolupráca celého kolektívu, za čo im fakt veľmi pekne ďakujem, lebo sám človek nikdy nedokáže nič. Ďakujem paním učiteľkám za ich ochotu a starostlivosť o naše deti. A určite za nás rodičov môžem iba vysloviť veľké ďakujem. V závere vianočnej besiedky si všetci spoločne zaspievali Tichú noc. Zo Sniny, Mária Šimonová.